Táto jedna vec ma asi na stave slovenského zdravotníctva mrzí najviac. A pritom skutočne stačilo by tak málo. Som doktor Kollár a v gynekológii bez obav otvárame témy z oblasti gynekológie a ženského zdravia. Zanedbaná starostlivosť je stále opakujúcou sa témou. Už ani nepočítam, koľko pacientiek za mňou prišlo s tým, že od svojho lekára nedostali takú pomoc a starostlivosť, akú si zaslúžia alebo akú očakávali. A pritom skutočne nehľadajú múdrejšieho lekára, potrebujú ale jedno. Nájsť si na ňu viacej času. Odpovedať na otázky, vysvetliť a podať pomocnú ruku práve vtedy, keď to potrebuje. Toto nie je vôbec o systéme, ale je to o nás. O každom jednom z nás. A vrátane aj mňa, ale aj o každej jednej pacientke. Ak chceme zmeniť úroveň nášho zdravotníctva, musíme začať každý od seba.